Niektorí novinári mne pripadajú, že novinári ani nie sú. Niektorí mi pripadajú ako floskulisti a niektorí mi pripadajú... To, že sú drzí, to je fajn. Ako na každú jednu profesiu potrebujete mať nejaké charakterové vlastnosti, ktoré ak nemáte, tak to robiť nebudete vedieť. A určite je veľmi ťažké položiť nepríjemnú otázku, ale musí byť vecná a musí byť naozaj... Ja ako občan musím mať z toho pocit, že je to v môj prospech, prečo sa to ten dotyčný pýta. A ďalšia vec je, že ja sa stretávam a bavím sa aj s ľuďmi, tak jednoducho im strašne vadí to, že tí novinári majú dvojaký meter. Dvojaký kilometr. To už aj svetelný rok, keď už sme pri tých dĺžkach, lebo nie celkom chápem, prečo niektoré médiá zbytočne nafúkujú nejakú kauzu, alebo niečo, čo sa stalo. A potom, keď sa niečo udeje na tej druhej strane, to ako keby sa neudialo. Viete, poviem príklad o sebe. Ja mám taký projekt, že ja chodím po Slovensku a mám tie prednášky, že akým spôsobom funguje Európska únia. Aby sme teda, ak chceme kritizovať, kritizujme. Kritizujme to, za čo tá Európska únia môže a nie za to, čo je, vymyslím si, čo je v kompetencii samosprávneho kraja. Áno, lebo že to sme netrafili nielen dvere, ale ani budovu. A zrazu sa objaví taký malý zostrih, kde ja na začiatku tej prednášky položím otázku, že či chceme odísť z Európskej únie, OK, ale poďme si povedať, že ako tá Európska únia funguje. No a toto sa stalo virálnym a namiesto toho, aby novinári konfrontovali za každého jedného poslanca Národnej rady z opozície alebo ktoréhokoľvek politika, toto pani Lašaková nepovedala, klamete, lebo to video je celé hore. Čiže oni si to mohli pozrieť. Ten zdroj tam je. Že či rozprávam o odchode alebo nie, tak oni to kľudne nechajú akože ísť. Viete, kde to končí? Končí to tam, že jednoducho policajný zásah musí byť vykonaný, pretože človek, ktorý je narodený 13. januára 2007, to znamená, že dosiahol 18 rokov, mi vypisuje také SMS-ky, že si ho už ide podať polícia. A ten človek naletel nielen tým politikom, ktorí brutálnym spôsobom klamú, ale ani novinári, ktorí sú vraj strážcovia demokracie, a teda čistoty toho politického priestoru by mali byť, tak oni participujú či už tým, že toto podnecujú, alebo vôbec tomu politikovi neskáču, že ho teda neopravia, zdroj ich nezaujíma, dopomáhajú tomu, aby už 18-roční ľudia pomaly čelili trestnému stíhaniu za to, že sa vyhražajú ústavnému činiteľovi. Jediná vec, prečo ten dotyčný neskončil v CPZ-ke, je to, že ten policajt mal rozum a keď videl, že to 18-ročné dieťa, prepáčte všetci, ktorí máte 18, sa tam rozplakalo, tak to vyriešil pohovorom. Tak mi vysvetlite, prečo si ja mám vážiť novinárov, keď tú prácu nerobia tak, ako by mali. Pretože oni sa nezastávajú občana Slovenskej republiky, toho narodeného 13. januára 2007, ale zastávajú sa nejakých politikov, ktorí sú im sympatickí.